Viem, že možno ani nechybalo tak veľa a robili by ste niečo úplne iné, lebo ste chodili na úplne inú školu strednú. Joj, to bola iba skúška správnosti, že tudy ne. Tudy ne, akože gymnázium matematicko-fyzikálne so zameraním na počítače, to len bolo také, akože, aby som si tak možno sa utriasla, že čo vlastne chcem robiť. No, lebo teraz sú už mladí ľudia veľmi vyspelí a tak nejak rozladenie tých informácií majú veľa možností, veľa, ale my sme ešte neboli tá generácia, takže mne trošičku trvalo, kým som si utriasla, že naozaj chcem robiť to, čo mám doma a to, čo som vždy chcela robiť, že či náhodou to není len nejaká akože len taká trblietka na obzore. Takže mne to gymnázium ako padlo dobre trošičku dozrieť. A vy ste sa aj vtedy také nejaké, že ITčkárske veci učili, či toto nie až? No, aby ste si to vedeli predstaviť. Vtedy jeden počítač bol v jednej miestnosti asi 10x10 metrov. Jeden. To bola doba, kedy sa robili také vývojové diagramy, také chliebiky a štítky a takéto veci, hej. Jeden počítač v jednej triede, hej, takže tak. Takže asi veľa sa s tým robiť nedalo. Ja som tomu vôbec nerozumela. Ja som odpisovala, lebo som sa to nejako nadrvila, aby som nejako prešla. Ja som tomu vôbec nerozumela. Čo sa týka tohto seriálu a tej tematiky, že pohrebníctvo a cintoríny a tieto veci, ako vy to vnímate, ako na vás toto tak dopadá? Je to súčasťou nášho života. Všetci tým musíme prejsť, ako keď som hovorila niektoré repliky mojej mame, tak bola pohoršená, ale smiala sa. Takže, neviem, možno niekto bude tomu vyčítať, že zrobia si srandu z takejto témy, ale ja si myslím, že to je tak dobre napísané a tak vtipne, že je to taký láskavý humor, možno trošičku na hrane, ale no tak je téma pohrebníctva, alebo sme pohrebáci, ale neviem, mne to není ďaleká téma, stále si myslím, že je to súčasťou života, že mohli by sme to aj z tejto strany nejako sa na to pozerať.